Raz jeden v jednej rodine sa stalo, že jeden chlap tak pil stále a veľmi potom tak týral psychicky a niekedy aj fyzicky manželku aj celú rodinu a dlho to museli znášať a raz tiež taký bol pod parou trošku a tak nadával svojej manželke, Edita sa volala tá manželka, nadával jej, nadával a potom už videl, ako ona tak len pozerá na neho a nič nereaguje nejak, hovoríš, keby si mi aspoň vynadala, keby si aspoň udrela, keby si mi aspoň nakričala na mňa, ale ty si len ticho, ticho si, ja neviem, jak to môžeš vydržať. Ale hovorí to, pretože ťa mám rada, že chcem celú rodinu našu chrániť. A on nervózny z toho bol a hovorí to, jak to tu môžeš tak žiť, keby si už v nebi mala byť taká si dobrá. A on si uvedomoval tú jej dobrotu, že jaká naozaj je, jak dokáže znášať to príkory a všetko možné a vedela, že o Peteru sa neoplatí bať hovoriť veľa a on ju tak ocenil, možno tiež v tom čase tak podparol, ale povedal, že by si už ani tu nemala byť, mal by si byť v nebi. A myslím, že toto je presne taký dôkaz toho, že dajú sa veci robiť možno také, ktoré niekedy úplne nezvládame, hej, že niekedy možno sme v sebe takí, že nervózni, alebo vybuchujeme, alebo hej, povieme veci, ktoré sú zbytočné a môžu len ublížiť a myslím, že to nie je dobré. Ona si žila podľa takej Božej vôle, že dokázala žiť v láske a dokázala byť milosrdná a veľa sa modlila aj za toho manžela. Neviem, jak to potom skončilo, ale tá situácia bola taká, že naozaj on to tak zbadala. Dnes, keď počujeme to evanjelium, tak mnohí ľudia tak môže sa to ich dotknúť, že jak to Ježiš tak mohol povedať, že čo tam, že moja matka, kde si Bohu, že to plný vôľu môjho otca, to je moja matka, to je môj brat, to je moja sestra. Možno na prvý pohľad sa nám to môže zdať ako taká tvrdá reakcia od Pána Ježiša, ale je to úplne niečo opačné, že on neurobil to, že ponížil úlohu Pany Márie, alebo jej lásku k nej, alebo to, čo ona pre neho urobila, ale ak by tak naopak chcel dvihnúť všetkých, ktorí plnia Božiu vôľu na jej úroveň. Lebo Pána Mária bola tá, ktorá plnila Božiu vôľu. Hej, ona vždycky jednoducho robila to, čo Pán Boh od nej chcel, povedala fiat, dala svoje srdce úplne Pánu Bohu a bola na tých miestach a robila tie veci, ktoré Pán Boh od nej chcel. A on hovorí, že všetci tí, ktorí plnia Božiu vôľu, tak sú na jej úrovni. Všetci tí, ktorí počúvate Boha, ktorí to robíte, tak ste podľa toho, ako Pán Boh to chce a ste v mojou duchovnou rodinou. A toto je presne tá odpoveď, že ak my chceme byť Božou rodinou a chceme prežívať blízkosť s ním, tak potrebujeme neustále ako keby byť napojený na jeho srdce a hľadať jeho vôľu. Včera asi, keď som sa to ráno modlil, tak mi tak napadlo, že či takedy aj ja si tak nemyslím, že čo všetko pre Ježiša, jak robím a ja neviem čo a nakoniec môžem raz počuť od neho, že veď mnohí kázali, mnohí prorokovali, mnohí uzdravovali a nepoznal som ich. A tak som sa sám seba pýtal, či poznám Ježiša. Či naozaj dokážem robiť v mojom živote to, čo on naozaj odo mňa chce. Čiže to nie je len také niečo, čo si myslím, alebo čo je nejaké vysnívané, ale že či naozaj to je taká realita, že plním jeho vôľu. A nemám celkom istotu vo veciach, že či naozaj to tak robím. Ale veľmi by som chcel. A viem, že to, ak robíme podľa jeho vôle, ak činíme tú Božiu vôľu, tak to nás dvíha do tej úrovne. A podľa mňa Mária s Ježišom mali úplne špeciálny vzťah. Že bolo to niečo naozaj také hlboké a duchovné. A možno aj Pana Mária bola prekvapená, keď počula tie slova, keď Ježiš hovorí, že všetci, ktorí plnia Božiu vôľu, že sú moja rodina a zrazu si uvedomila, že aké to je krásne mať takú veľkú rodinu, ktorá naozaj plní Božiu vôľu. A teraz si predstavte, že by naozaj my sme tak dokázali každý deň nášho života byť tak napojení na to, čo Pán Boh od nás chce a úplne to robiť. Že koľko vecí v našom živote mohlo byť oveľa ľahších a oveľa takých krajších a aké ešte väčšie ovocie cez naše životy by mohlo prísť. Len je otázka, že či naozaj my to tak hľadáme. Že či hľadáme Božiu vôľu. Lebo niekedy sa môže stať, že my našim predstavou, našim myslením, možno našim chápaním Boha ho obmedzíme v tom, aby menil naše životy. Že my sme tí, ktorí nehľadáme, čo chce Boh, ale sme si Boha vytvorili podľa svojej predstavy, sme ho dali do nejakej škatulky a sme povedali, Bože, tak podľa mňa takto by si mal fungovať a takto môžeš fungovať v mojom živote podľa tejto škatulky. Lenže jemu nemôžeme dávať škatulky.
Jeho nemôžeme obmedziť v tom, čo on chce. A preto sa potrebujeme každý deň znova a znova a znova pýtať, že Bože, že čo chceš v mojom živote robiť? Že kde ja mám vstúpiť do toho, aby som naozaj v plnosti robil to, čo ty chceš, aby som plnil tvoju vôľu. A keď do toho vstúpime, tak ja verím, že to budeme naozaj tak v srdci mať a staneme sa jeho blízkou rodinou. Budeme to prežívať, že sme rodina, že prežívame jeho lásku, jeho dobrotu. Tak ako keď prídete domov a prídete medzi ľudí, ktorí vás majú radi, tak viete, že tam ste doma, lebo to je priestor, kde sa milujete navzájom, kde si preukazujete lásku, kde naozaj môžeme cítiť, že ma príjmajú, že ma milujú aj s tým, keď nie som dokonalý. A verím, že Ježiš presne toto chce, že on chce pritiahnuť naše srdcia k svojmu tak, aby sme toto prežívali, že kedykoľvek k nemu prídeme, tak môžeme sa cítiť doma, môžeme sa cítiť veľmi dobre. Dnes máme spomienku na svätého Tomáša Akvinského a narodil sa v 1226 a on bol špeciálny v mnohých veciach v jeho živote, ale myslím, že hlavne v tom, že naozaj miloval Pána Boha z celého srdca. Mal takú inteligenciu, že keď mal 5 rokov, tak mohol začať študovať na vysokej škole. Že bol taký inteligentný, že ako 5 ročný, ale samozrejme, že mu to nedovolili jeho rodičia a ho zastavili, ale ako 10 ročný už začal študovať potom na nejakej škole a potom ho ako 14 ročného poslali do Neapola študovať a tam spoznal Dominikánov a keď sa vrátil domov, tak povedal, že on chce ísť k Dominikánom ako 14 ročný a oni ho strašne odhovárali, aj rodičia, aj jeho bratia. Nechceli nijak raz ho pustiť a na 2 roky ho zavreli do domáceho väzenia. Až sa to dozvedel pápež aj s cisárom a oni prišli, aby, alebo teda odkazali, neprišli asi k ním domov, že halo, pustie ho, ale jednoducho to zariadili, aby ho pustili a oni ho potom pustili. Jeho bratia dokonca skúšali, že najali také pochybné dievča, aby ho zviedla. Ich brata, on zobral z toho z ohniska nejaké horiace poleno a začal im naháňať, tak utekala a naozaj si zachoval takú aj svoju čistotu a hoci keď prišli domov a našli prázdnu komoru a sa pýtali, že čo sa stalo? A on hovorí, že boli tu takí chudobní, tak som ich nabalil a dal im všetko, čo mali doma, že mal také tri veľké, veľmi silné činnosti v sebe, že veľmi rád sa modlil, veľmi veľa študoval, veľmi veľa čítal a bol veľmi, veľmi taký dobrosrdečný. A potom vlastne ho pustili do toho kláštora a stal sa Dominikánom a začal potom, doštudoval veľmi mladý tie vysokú školu a začal prednášať po celom svete. Študenti ho mali veľmi radi, ale on veľmi rád mlčal. A raz kto si povedal, kto ho poznal aj tú jeho náruku, že keď tento nemý vôľ zo Sicílie prehovorí, tak celý svet to bude počuť. A naozaj, keď začal hovoriť, tak všetci boli veľmi, veľmi prekvapení a preto ho nazývajú aj dodnes anielským učiteľom. Jeho celá teológia vychádzala z Aristotela, my sme sa veľa o ňom učili, o Tomášovi a študovali sme niektoré jeho diela, najznámejšia je jeho Suma teologická. Je to obrovské pojednanie o Bohu a on bol veľmi precízny v takom vyjadrovaní toho, že aký Boh je a čo má robiť a veľmi často mu ponúkali rôzne posty, aby potom zastupoval, robil niektoré veci v cirkvi, ale nikdy nič neprijal. Hej, bol veľký v duchu a bol aj veľký v tele, meral 190 cm a nikdy nepíšu, že koľko vážil, ale bol veľmi tučný. Hej, že keď sedel za stolom, tak museli vykrojiť zo stola, aby mohol písať. Naozaj mal taký vykrojený stôl, ale asi pre toho veľkého ducha, ktorého mal, tak potreboval aj veľké telo. Ale ostalo bude naozaj veľmi veľa takých veľmi významných diel. Ale z toho všetkého, keď som si čítal znova ten jeho životopis, tak mi prišlo to, že on naozaj dokázal milovať Boha celým srdcom. Že nikdy nehľadal seba. Nikdy nehľadal to, čo, ja neviem, by jeho nejak preslavilo, ale vždycky chcel osláviť Boha. A myslím, že keď toto budeme mať aj my v sebe, že chceme osláviť Teba, Bože, tak to bude naozaj to, že vstúpime do jeho rodiny a budeme prijatí v tej jeho láske, ktorú nám on ponúka. A Boh chce, aby my sme boli pre neho blízky. Viete, jeho náruč je otvorená. Tak jak Tomáš je svätý, veríme, že je v nebi a naozaj tam už je teraz plný blaženosti, tak Pán Boh nám chce dať zažívať tú plnosť blaženosti, keď budeme členmi jeho rodiny. Nielen Mária, nielen jeho bratranci a sesternice, ktoré prišli s Pánom Máriou, sú jeho rodina, ale všetci, ktorí plnia Otcovú vôľu. Sme jeho rodina. Keď plníme jeho vôľu, tak sme.
Ak neplníme, tak musíme na tom pracovať, aby sme boli. Tak nám všetkým prajem, aby sme si to tak užívali, že naozaj sme Božia rodina, lebo sa snažíme celým srdcom plniť Božiu vôľu. Pane Ježišu, ďakujeme Ti, že si nás dnes pozval, aby sme sa stali členmi Tvojej rodiny, že toto evanjelium môže znova ožiť v nás a môže nás dvihnúť do novej túžby, hľadať a plniť Tvoju vôľu. Prosíme, daj nám silu kráčať stále bližšie k Tebe, prekračovať všetky hranice, v ktorých sme doteraz boli a v ktorých sme Teba uväznili. Prosíme, daj nám takú novú slobodu viac robiť to, čo je v Tvojom srdci. Veď Ty si Boh, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen.